Milan Ondrík momentálne hviezdy v seriáli Vlci, kde hrá právnika ľahších mrahov Radovana Kráľoviča. A aj keď ho vždy obraňoval, teraz vám prezradí, čo na svojej postave nemôže vystať. A jeho bezcharakterné správanie vedelo ospravedlniť Radovana. Milan Ondrík chápe aj preto, že to mal v detstve ťažké. To, že sa nie vždy zachová správne, je zapríčinené vraj jeho komplikovaným vzťahom s mamou a absenciou otcovskej výchovy. Naozaj chceš ten byť so mnou? Jasne, Žan. Dobre, tak inak. Mala si s ním niečo? No predsa len mu na ňom niečo nesedí, a to doslova. Cítim sa v tom nie moc príjemne. Poviem, že to není môj typický ako civil, o ktorom bežne chodievam. Veru, Milanovou druhou kožou je toto. Tričko, tenisky a rifle, a áno, aj tomu pristane. Ale na nás ženy pôsobia muži v obleku priam magicky. No ak nemusí, nedostanete ho doň. Vyslovene sa bránim oblekom a takýmto veciam. Ale som rád, že ma do toho dostali, pretože týmto pádom môžem ukázať aj inú hereckú polohu. To je možno jediný drobný detail, čo mu jeho postavu v seriáli Vlci trošičku znepríjemňuje. Ale keďže je profík, zvláda na jednotku nielen to, ale aj zložité právnické výrazy. Jednoducho sa učím texty a vychádzam z toho obleku a z tej situácie, ktorú hrám. Takže zvládam to tak, že čo tá situácia dá. Nejako špeciálne som sa nepripravoval. Jeho nádherná kolegyňa Natália Germani na svojej postave naopak nemusí práve túto právnickú terminológiu. Pre mňa je to taká veľká neznáma. Celé, aj teraz som akurát hovorila Matúšovi, režisérovi, že akože ja nemám problém sa učiť texty, ale čo sa týka týchto právnických poučiek, tak to je ako, neviem, je to pre mňa strašne náročné. Na obraze to ale vôbec nevidno. Petra Poláčiková, televízia.